Čaute všetci, vítajte u nového videa o nové CD sú. Yo, bambus! Super, výborný začiatok do videa. Som natešený. No, takže môžeme ďalej pokračovať. Čo teda dneska budem robiť? Idúko. Jauj. Nevážne. Tak som nad tým rozmýšľal. Prvé si zasadím watermelony. No. Teraz potom bambusy. No. Keď mám všetko dosadené, tak... Ejou! Ja som walker! Šumte na môj embroily! Dobre, to je jedno. Ejou, moja jablko. Dobre. Výborný štart do videa, zatiaľ. Takže, čo chcem dneska robiť? Vám chcem prvé oznámiť, že o presne 5 dní mám narodeniny. Jupi! No. A myslím si, že tým, že mám 5 dní narodeniny, by bolo dobré si ísť zahrať, nezahrať, ale ísť urobiť ovocnú, zeleninovú tortu. Takže vyzberám všetko, čo ja to budem chcieť, hej? Dobre. Prvé zoberiem jablko. No a tak čo chcem robiť tortu? Jablko, mango, kokos, potom si tam dám chutný bean soak, ale to najťažšie bude taká viac menej challenge získať dračie ovocie. No. Takže 3 veci už mám. A už vedračie nie. Ešte toto. Ešte si zoberiem raspberry. Aj kakao, mám na čokoládu. Na to počkam. Takže tu nám budú moje narodeniny, hej. Si to lajknem. Takže toto sú moje narodeninové torty, hej. No, takže teraz keď dám celú moje inventory, tak toto by sa nemalo predať. A to je tu báj super. Dám všetko okrem shovel for the straw and plants tu. A počkam na kakao. Čo ideme s tým robiť? Napadlo ma, že by sme mohli ísť na nejaký inší server. Napríklad môj privátny server. No, sme na privátnom serveri a na privátnom serveri si počkám aj na toto, na kakao. Takže oj, aha. No, takže toto tu dáme do koláčika. Aj ideme, ešte no aj grapes si môžem dať, zase môžeme mať bohatý koláčik, nie? Nedám si. A ideme po... No, tu všetko stáme do koláčika. A dáme si tam ešte dračie ovocie. No, ale čo bude veľký problém na tom dračom ovoci? Že neviem, kde ho dať. Až tá embryo vyzerá to... Ejo, toto je iba shield. Toto je frozen. To je na moje embroily. To je na embroily.
frozen ember baby. How much is this? City. Cactus! Cactus! Yes! I am lucky. How much is this worth? Hey yo. But I want to sell my inventory. Blah cents. Ej jo, najvětší laker, mám kaktus, jej, mám kaktus, další kaktus, ze sbírky kaktus, až 2 mám vlastně, no, to už bardzo taky. Takže, show robíme s ostatným ovoci, okrem kaktusu. Určitě premiesníme Peach. Čiže thrower použijeme na Peach. A kde Peach premiesníme? Myslím si, že ideálna lokácia by bola tu oproti. Hej, tak. Dobre, hej, tak dobre som premiesnil. A dáme tu 2 kaktusy. Takže Dragon Fruit tu nebolo, to mohlo vyriešiť našu situáciu, ale ešte asi jeden bude lístok v shopu, kde, mám dusiť, ešte asi jeden tu bude lístok v shopu, nakrmím moje prasky, 2 jablúčka, víš, som šťastný, kap, môžem pridať, nesrádne, no, takže, aby sme sa chápali, potrebujeme dračie ovocie, čiže najviac mi to vychádza na žobranie. Žobracia metóda. Give me dragon fruit! Give me dragon fruit! Give me dragon fruit! Everybody, give me dragon fruit! Hi, can I get 1 dragon fruit? Can I get 1 dragon fruit? Hey, Missy. Can I get 1 dragon fruit? Please, my friend. One dragon fruit. Isn't that yes! Tiki jest najlepszy człowiek. No, także mamy mój tortu pripravený. Jupi. You're the very good person. No. Takže máme moju tortu pripravenú. Aby som ju pripravil poriadne, tak musím. Teraz, kde ideš? Tu ideš. Kamo, ja sa ospínam ešte, čo chcem. No, dúfam, že mi odpíše. Dobre. No. Takže ideme späť do záhradky, aby
nasze to pracowało, tak budeme to naraz museli všetko prebrať. No. Čo? Ejo, sidi. Sad. Dobre, takže čo urobíme? Prídeme tu. Dáme I want to send my inventory. A urobil som si koláčik. Zresztą musím nájsť, že čo bude koláčik. No. Myslím si, že ešte to vzadu bude. Jo, môžeš to zahrať. Ty ešte nechceš. Oj. Veľa coconut. You have too much cactus and coconut, I think. No dobra, vážne. Vážne mám veľa. Posúvaj to. Cleaning spray. Cleans mutations of fruit. Ten user scan, tako môžeš škenovať. Dobre. To je jedno. Čo kúpime teda? Myslím si, že také fajné bolo Nutili. Si kúpim a potom som mám dačo do toho Nutili. Si kúpim toto. Tak budem pár veľa toho. No takže ideme sem. Tu mám lavičku už, hej. Jo, ja chcem ísť na tú lavičku. Embruj, nebudete vedieť, keď ja vsadím na chvíľu potom. Embruj a potom... jo, čo sa presadil, ne? No, picked up embruj. Budeš chvíľku, hej. A toto tu. Tak tam telku. Predstav. Či embruj sa tu už mi vráti. Ja to tak natrepám. Nie! Čo som robil? Čo s tým je? Dobre. Náhodou. Jo. Proszę na to, to będzie położymy. Nieważne. A możemy pozerać telewizor, Grove Garden. Dobra. Takže, kde dáme späť embryony? Myslím si, že logicky som mohol robiť tak, že by som posunul sem. Úplne na bok. Tak úplne. Embryony sem. Tak. A druhé embryony dám tu. Nehovorte, že som to neurobil zle. A sorry, že som správal som sa musel strediť. No, takže idem hore na tento tu strom. No, nahoru to je veľmi dobré. Myslím. Dobre, takže myslím si, že toto video nakoniec bolo veľmi dobré. Takže dúfam, že sa vám páčilo, áno, tak dajte like, odber, čau.